Ahojte všetci, druhá generácia štvordrážkového excentrického vrtáka z karbidu wolframu je teraz k dispozícii. Hrot vrtáka bol vylepšený na ultraodolný 1 stupeň hrot z karbidu wolframu, ktorý sa nezlomí ani pri náraze. Ľahko vrta cez liatinu, kované železo a dokonca aj nosníky a stĺpy. 4 prepojené rezné hrany vytvárajú jedinečnú dráhu rezu a vytvárajú dokonale hladké otvory, ktoré sú lepšie ako excentrické vrtáky a diamantové vrtáky. Úplne menia vaše vnímanie vrtania. Používajú štandardné vrtáky čím eliminujú potrebu viacerých vrtákov alebo ističov na vonkajšie vrtanie. Dokážu vrtať ceskou, kovanie, predmety, betón, kameň, porcelán, sklo, keramiku a drevo. Tento dokonalý vrták je testovaný a certifikovaný pre presné a rýchle rezanie. Profesionálne overení nakupujte s dôverou, je dôveryhodný, dnes špeciálna ponuka, vrelo odporúčané, kvalitu spoznáte, keď ho použijete. Tí, ktorí si ho kúpili, hovoria, že si ho mali kúpiť skôr. Tento vrták sa vyznačuje stredovým pohonom, štvodrážkovým dizajnom a novo vylepšeným profilom zubov, čo umožňuje presné a rýchle vrtanie do mramoru a kameňa. Nenechajte si to uísť, vyrobený z ultraodolnej zliatiny pre dlhú životnosť so zväčšenými drážkami na odvod triesok, ľahko sa čistí, rýchlo chladne. Poskytuje vynikajúci výkon pri vrtaní na sucho, má protišmikovú skosenú rukoveď, je kompatibilný s rôznymi strojmi, ponúka bezpečný úchop a je všestranný. Priamy predaj z továrne, záujemcovia sú vítaní, aby si ho pozreli.